teda na štartistých prípeľ bol Filip Juránek a som vedavý, ako to bude vyzerať pri prejazde celom toho prvého kola. Takisto na jarnej cene Brna v oboch prípadoch, ktorý to bolo aj jedenkrát, druhýkrát s prvým a dve prvenstva vyboloval aj v Trenčine. Najlepšie bol zatiaľ Knochurov, kde skončil na prvom mieste. Na
Vojta Hanovsen. Je
na Bundesliga, teraz to vlastne vyzerá presne tak, ako včerajších pretekov, kedy Juventus Merching celý čas sledoval tú dvojicu pred sebou, ale máme tam ďalších pretekárov okolo pozadu. Veľmi tesný súboj, tam sa máme zmenu na prvom mieste, jeden z tých jasov, buď sa izlebo Juranec, bol to tu činčí vo koncovke. Bodového zisku, keďže spadol.